Ja som Zunor a ja vás vítam u ďalšieho videa. Dneska to bude spoločné hry Final Freddy's 2 a potom ešte vám niečo poviem. Ešte dneska večer o takej 10:00 vyjde Final Freddy's jednotka od Kora a ešte Final Freddy's 2 odo mňa. No a môžeme pokračovať. Sme tuto. Dneska som tu samozrejme bez Kora. Tam sú všetci, tak to nič. Hello. Kde Bonnie, Freddy a Chica? Samozrejme, by som povedal, že spravím aj novú sériu. No a ešte bude ešte aj live stream. Sa mi zdá, že to natočí Koro z Final Freddy's. Viete? Sú stále tu. Hej. Počkajte, tu potrebujem sa na niečo opýtať. Už som tu späť. To Bonnie, Chica, Freddy. Počuli ste ten smiech? A teraz tam... Čo oni tam stále sú? Tešte sa video od Kora. Ja sa bojím ísť tuto. Sorry, že som tak... Lukáš, vypni zvuk už, odlož ten tablet, poďme sa dívaj na televízor a zjedz s nami. Nechceš na mňa? Prečo? Za chvíľku končí video, nebojte sa. Ej. Za chvíľku skončíme video. Tak, ak sa vám video páčilo, zanechte odber aj like. A to je všetko pre... Čau.